Od 1. júla platia na niektorých uliciach v Trnave nové pravidlá pre parkovanie. Bezplatne na nich zaparkujú už len vodiči s trvalým pobytom. Je nutné povedať to, že povinnosť pre vodiča platiť úhradu za parkovanie vyplýva až z dopravného značenia. V zóne R3, teda na uliciach Tehelná, Hlboká, Bučianska a v Jame už značky umiestnené sú. Ja vám poviem, že neviem v reále, ako to bude vyzerať, ale momentálne my bývame hneď pri daňovom úrade. V dobednejších hodinách až do tej tretej tam parkujú zamestnanci daňového úradu. Vidíme, čo bude ďalej. Na ďalších uliciach zatiaľ dopravné značenie chýba. Viem to, že sa má začať realizovať dopravné značenie v zóne R4, hej, a potom následne potom v R5. Na miestach s novými pravidlami mestská polícia zatiaľ pokuty nerozdáva. Vodiči nesprávne zaparkovaných vozidiel si za stieračmi nájdu iba upozornenie. To takúto v úvodzovkách kampaň alebo takéto upozorňovanie budeme robiť pravdepodobne jeden týždeň. Ďalšie zóny pribudnú okolo Študentskej ulice. Mestské zastupiteľstvo to schválilo na ostatnej schôdzi. Z 18 prítomných hlasoval proti iba poslanec Guniš. Mám ohlasy od občanov dvojaké. Jednak sú veľmi dobré, čo schváľujem to, že v niektorých lokalitách to evidentne pomohlo. V niektorých lokalitách mám ohlasy aj negatívne, to znamená, že to asi toľko nepomohlo. Čiže zatiaľ si myslím, že držím sa to názor, že treba to robiť trošku inak a preto som bol proti. V týchto parkovacích zónach zaparkujete bezplatne len s rezidenčnou kartou. Požiadať o ňu môžete online alebo na mestskom úrade. Oliver Remiaš, Mestská televízia Trnava.